V dnešnom videu ti poviem, ako som prešla z 1 na 1 na mentoringové skupiny. Možno teraz tráviš príliš veľa času s klientami 1 na 1, možno máš veľa klientov mesačne a už sa normálne bojíš, že prídu ďalší klienti, lebo kam by si ich dala, veď máš plno, že? Začína ti to vlastne prepúkať a už nevieš akoby čo s tým. Možno sa ti aj deje, že ti klienti čakajú dlhé rady na to, kým sa vôbec k tebe dostanú. Alebo môže byť ďalší prípad, že nemáš síce až tak naplnené, že by ľudia čakali na to, kým sa k tebe dostanú, ale unavujú ťa osobné konzultácie s ľuďmi. Alebo máš napríklad príliš veľa komunikácií s potenciálnymi klientami, príliš veľa komunikuješ proste s mnohými ľuďmi v biznise a ešte plus na to dávaš 1 na 1, takže rozmýšľaš, že ako z tohto kolečka výjsť. Ja som mala minulé veľmi úspešnú 3-dňovú challenge, ktorá sa volá Next Level Challenge a tam sme sa práve bavili na tému, že ako je veľmi dôležité šetriť so svojou energiou. Pretože ty si v prvom rade potrebuješ uvedomiť, že ak dávaš napríklad energiu do toho, že tráviš čas nad administratívou, napríklad nastavuješ nejaké kampane alebo stránky, reklamy, vytváraš content, obsah na sociálne siete, vytváraš e-maily, alebo napríklad robíš niečo pre klientov, za čo nemáš zaplatené, že napríklad pripravuješ sa na nejakú konzultáciu a potom ty máš zaplatené už len za ten čas, kedy prebehne tá konzultácia, hej, ale za tú prípravu nemáš zaplatenú. Alebo napríklad aj rôzni realitní makléri alebo ľudia, ktorí pracujú v nejakej finančnej sfére, musíte treba vypracovať rôzne prezentácie, ktoré vám zaberú množstvo času, hej? A nikto vám to nezaplatí. Toto všetko je čas, ktorý vy investujete pre niekoho. Čiže to, že napríklad sa venuješ ľuďom 1 na 1, to je čas, ktorý im naozaj reálne dávaš a ktorý vlastne tráviš s nimi. Ale ešte aj ten čas, ktorý investuješ do rôznych úloh pomimo, je vlastne čas do niekoho, pre niekoho. Chápeš? Čiže aj keď nekomunikuješ priamo so svojimi potenciálnymi klientami alebo so svojimi klientami, aj tak robíš niečo pre tých ľudí. A je veľmi dôležité si uvedomiť, že ak nemáš extra čas na seba a že máš napríklad ešte aj rodinu, hej, deti a tak ďalej, tak si zarábaš na veľký problém. Pretože ty v podstate máš tú myseľ tak strašne busy, tak strašne si zanepráznený alebo zanepráznená, že ty nemáš čas tvoriť ďalšie veci. Ty vlastne nemáš čas zarábať peniaze. Ja myslím teraz zarábať tie iné peniaze, po ktorých ty túžiš. Ty sa v podstate stále uspokojuješ iba s tým, čo ti dajú tí ľudia za tú one-on-one, ale nemáš čas vymýšľať iné alternatívy a stratégie, ako sa dostať k väčším peniazom, pretože si hotová, hej, že už vlastne nie je tam žiadna kapacita, nie je tam žiadna energia. Možno sa dostaneš k nejakému webináru alebo videu, večer v posteli pozeráš niečo, ale hlava ti už tak padá, že jednoducho ty nemáš energiu tvoriť ďalšie veci, ty nemáš energiu študovať niečo, pretože si potrebuješ vytvoriť čas. Ja ťa chápem, ja som toto isté zažívala, keď som vlastne mala 1 na 1, tak som mala veľa klientov, aj keď sa mi to rozbehlo, tak som mala veľa klientov, ale to neboli len tí klienti, ja som musela tvoriť predajné stránky, e-maily, posty, točiť videá, proste obsah zdarma na siete a tak ďalej, že bol tam kopec ďalších iných vecí, potom som riešila ešte technikálie, ktoré ma totálne zabíjali, ja neznášam technikálie. Za mňa, keď niekto príde technikálie, tak ja takto proste to dajte mi pokoj. Ja mám na to ľudí, hej, alebo takisto aj moji klienti, keď potrebujú poradiť ohľadom technikálií, tak máme expertov, ktorí sa tomu rozumejú. Hej, čiže pre mňa technikálie, proste mne to absolútne nedáva zmysel, vôbec ma to nebaví a nevidím dôvod, aby som svoj drahocenný čas investovala do technikálií. Čiže toto, keď som si všetko narátala, tak na konci dňa som bola tak unavená, že sa mi už nič nechcelo. Pracovala som 16 hodín a bola som dosť vyčerpaná. Alebo som sa venovala rodine. Keď hovorím o tých 16 hodinách, tak to bolo presne v období, keď sme si s mužom striedali deti. A keď ich mal on, tak ja som proste pracovala celý čas, čo ich on mal. Takže kľudne 16-18 hodín som pracovala. A vlastne keď som ich potom mala ja, tak som pracovala menej hodín, ale keď som ako dokončila prácu, tak som sa hneď venovala deťom, čiže v podstate som nemala absolútne žiaden čas na seba, na nejaký sebarozvoj, na koníčky, na cvičenie, na nič. Ja som cvičila tak, že ráno som sa zobudila a dala som si nejaké domáce 30-minútové cvičenie, pretože akože ísť do fitka, to bola pre mňa obrovská časová investícia. Keby som mala chodiť do fitka, tak tam proste musím rátať minimálne 2 hodiny, ktoré boli pre mňa vzácne, takže radšej som cvičila doma 30 minút. Tým pádom som vedela nejakým spôsobom aspoň takýto čas investovať do seba, ale bolo toho naozaj veľmi málo. Čiže ako som prešla z tých 1 na 1 na mentoringy, tak v prvom rade som si potrebovala akoby ujasniť, že čo by som v tých mentoringoch mohla tých ľudí učiť.
Hej, že čo tam vlastne, o čom to bude. Môj prvý mentoring bola katastrofa, ako nie z hľadiska pre tých klientov, lebo oni to až tak nevnímali, ale ja som cítila, že to je katastrofa, pretože som tam mala rôznych ľudí, ktorí riešili rôzne problémy a potom vlastne zatiaľ, čo jeden hovoril o nejakom probléme, druhý sa núdil. A zasa naopak, hej. Čiže ja som akoby nevedela vychytiť ten správny koktail toho, že akých ľudí tam namiešať, aby to dávalo zmysel. A preto v podstate to nedávalo potom taký efekt. Čiže tí ľudia prešli si tým mentoringom možno, že mesiac, 2, 3 a potom skončili. Takisto to bolo málo zaplatené. Proste platili si malé sumy, čiže tí ľudia neboli dostatočne namotivovaní na to, aby mali nejaké veľké výsledky. Hej? Čiže bolo to taká ako slabota, ale tak s tým som začínala a to boli také moje prvé opáčka. Aj keď vo finále čo som mohla, tak to som dala tým klientom a vlastne oni boli spokojní s tým, čo som im dala. Ale ja si viem predstaviť, že oveľa vyššia kvalita toho mentoringu by bola, keby som naozaj mala ľudí, ktorí riešia jednu tému. Potom neskôr som prešla na prémiové spolupráce a vlastne som mojim klientom oznámila, že už nebudem robiť 1 na 1 alebo ak tak veľmi málo, ale že budem robiť skupinovky. Takže tých 1 na 1 som presunula do skupinoviek a vlastne si platili viacej peňazí ešte ako predtým 1 na 1, ale dala som ich do skupín a išla som s nimi potom tieto skupinovky. Hej. Dôležité bolo, že som proste tam dala ľudí, ktorí majú spoločnú tému, spoločný cieľ, aby sa nemiešali hrušky s jablkami. Hej, čiže to je naozaj veľmi dôležité. No a takto som v podstate vykomunikovala postupne, že už to nebudem robiť, už budem robiť skupinovky. Ono to trvalo a niektorí ľudia aj poodchádzali, hej, že proste odišli, pretože nechceli už byť v skupine, chceli byť so mňou len osobne. Takže s niektorými ľuďmi som sa musela žiaľ rozlúčiť a niektorí ľudia potom zostali a išli sme ďalej tieto mentoringy. Čo bol najväčší taký problém pre mňa, bolo to, že vlastne vykomunikovať to, že moja cena už bude iná a keď chceš so mňou byť, tak jedine v skupine a proste si zaplatiť viacej peňazí a ešte k tomu byť aj v skupine. To bolo ťažké a bol to hlavne veľký risk, pretože som riskovala to, že všetci odídu. A ja som vtedy naozaj nemohla moc riskovať, pretože keby mi všetci odídu, tak môžem s tým podnikaním skončiť. Čiže ja som dosť riskovala, ale cítila som, že sa musím posunúť ďalej. Musím ísť proste na ďalší level, aby som sa nemusela stále naháňať. No a dopadlo to tak, že hovorím, niektorí ľudia zostali, tí mi boli ochotní potom platiť viacej peňazí a byť v skupinách a niektorí ľudia poodpadávali. Výsledok je ten, že vlastne od tej doby ja vytváram stále viac a viac kurzov a rôznych ako mentoringov. Samozrejme teraz mám takú fázu, že z niektorých mentoringov odchádzam ako naživo, že to bude skôr automatizované a zostane mi napríklad dočasne jeden mentoring, ale zasa príde fáza, kedy budem tvoriť, hej, čiže zasa vytvorím niečo, ale pravdepodobne už to bude za úplne iné peniaze a úplne iný level. Čiže ja stále tvorím, stále si zvyšujem laťku, stále navyšujem ceny a vytváram niečo exkluzívnejšie a prémiovejšie a stále v podstate idem do nejakého rizika, hej, že stále riskujem a prekračujem hranice. Hej, že proste aj keď som napríklad si povedala, že sa vyhraním len na high ticket, tak som takisto riskovala, pretože som riskovala to, že stratím polovičku svojej komunity. A že vlastne potrebovala som čas na pritiahnutie úplne iných ľudí, ktorí vlastne už reagujú na tieto prémiové produkty a služby. No a to, kým proste pritiahnem tých ľudí, tak to trvá nejaký čas, že? A tak sa aj stalo, že v podstate niektorí ľudia poodpadávali, poodchádzali, ale zasa boli ľudia, ktorí zostali a ktorí išli so mňou ďalej a pekne časom, mesiac za mesiacom sa pripájali ďalší ľudia, ktorí už práve boli orientovaní na ten high ticket. Hej? Čiže všetko chce svoj čas a všetko chce nejaké zrenie, ale proste nesmieš sa báť zariskovať. Niekedy proste treba fakt zariskovať a výjsť z tej komfortnej zóny a ísť do niečoho nového, aj za cenu toho, že ti niektorí ľudia poodchádzajú. Takisto aj keď zvyšuješ svoje ceny, tak potrebuješ risknúť to, že niektorí ľudia odídu a oni si nebudú ochotní platiť tieto ceny. Budú sa brániť, budú stále chcieť tie nižšie ceny a vo finále to nedajú a pôjdu za niekým iným, kto ponúka lacnejšie. Ale aj to je v poriadku, pretože tá komunita sa vymení a prídu ti úplne z brusu noví ľudia, ktorí sú ochotní ti platiť to, čo ty chceš. Je to risk, ale je to zisk. Podnikatelia, ktorí chcú dosahovať veľké výsledky a stále napredujú a chcú ísť bomby, tak proste riskujú.
ako bez riskovania nemôžeš dosiahnuť signifikantné výsledky. Ten, kto neriskuje, má zamestnanecké myslenie. Zostáva si stále v tom istom, v hovne si furt proste v tom komfortíku, joj, len aby náhodou mi niekto neodišiel, aby náhodou sa mi to nezrútilo, ale takto nikdy neporastieš. 10, 20, 30 rokov budeš stále v tom istom, budeš síce podnikať, ale budeš zamestnancom vlastnej firmy. Hej, čiže niekedy si musíš zariskovať, ísť na iný level, aby ti mohli prísť do tvojho života úplne iní ľudia. Takže toto sú moje skúsenosti z toho, ako som ja prešla z 1 na 1 na mentoringy, čiže v prvom rade som si ujasnila, čo chcem a pre koho chcem robiť ten mentoring, akí by tam mali byť ľudia a určila som si spoločnú ako tému a potom som vlastne tým ľuďom, ktorí boli so mnou 1 na 1, oznámila, že tvorím tieto skupiny a keď chcú, môžu ísť tam a keď nie, tak to chápem a vlastne niektorí podpadávali, niektorí so mnou zostali a časom, keď si na to ľudia začali zvykať, tak začali prichádzať aj ďalší a ďalší noví ľudia, ktorí už vlastne prichádzali na to, že idú do mentoringu, idú do skupiny. Oni nešli kupovať moju one-to-one, pretože som im to neponúkala, takže oni to brali ako hotovú vec, že aha, tak tuto si kupujem mentoring, nie one-to-one, hej. Čiže ak by ste chceli s tým pomôcť a získať viacej informácií o tom, že akým spôsobom prejsť na mentoringové skupiny, na kurzy, hej, a vlastne vytvárať nejaké digitálne kurzy, ktoré ti budú kreovať pasívne príjmy, tak určite mi napíš do komentára a ja a môj tím ti veľmi radi s tým poradíme, že akým spôsobom sa posunúť ďalej, ako napredovať, ako vlastne postupovať ďalej, hej, že aké kroky robiť, aby ti zrazu nepodchádzalo veľa ľudí, ale stále tam boli tie príjmy, akým spôsobom to urobiť postupne, aby si udržala alebo udržala ten cash flow, ale zároveň mohol ísť na ďalší level. Dobre, takže určite mi napíš do komentára. Želám ti krásny deň a vidíme sa pri ďalšom videu.